Milé dámy, vážení páni, milí súťažiaci a hostia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom podujatí, Pečenianskom Hviezdoslávovi. Náš slovenský jazyk je bohatý, ľúbozvučný a plný obrazov, ktoré v nás dokážu zanechať emócie, nadchnúť nás i prinútiť zamyslieť sa. A práve dnes budeme svedkami toho, ako sa tieto slova v podaní talentovaných malých recitátorov premieňajú na živé obrazy a príbehy. Prajem všetkým recitátorom, aby sa im podarilo svojim prednesom zaujať, nadchnúť a možno aj dojať publikum. Nezabúdajme, že v umení nejde len o víťazstvo, ale najmä o radosť. Dovolte mi i privítať našu porotu, ktorú tvoria Karin Ďurčeková, Stanislava Oriešková a potom ešte náš pán starosta Jozef Lukniš, ktorému teraz na chvíľu predám slovo. Dobrý deň, dovolte by som aj ja vás privítal na tomto podujatí, na tomto 5. ročníku Pečenianského Hviezdoslavovi. Som veľmi rád, že ste si našli čas a prišli podporiť túto peknú akciu. Ďakujem pekne za organizátorom, že toto všetko pripravili a takisto chcem súťažiacim popriať veľa zdaru pri prednesení svojich básní. Ďakujem, vítajte. Nech sa teda dnešný deň nesie v duchu umenia, inšpirácie a nadšenia pre literatúru. Slávnostne otváram recitačnú súťaž Pečenianský Hviezdoslav. Začíname teda prvou kategóriou, to sú 3 až 4 roky a prvý sa nám predstaví Michael Bálek. Silvia Civiková, Ocná obdobia. Ja opäť do sviatka, nové náďatka. Leto patrí hodne kvetov. Vážne za všetkým deťom. Jeseň farbiští mám, zima vie strechy domom. 3 mesiace, každý vie, treba ocné obdobie. A keď všetky menia sa, nový rok tu bude zasa. Ďalšia bude na rade Ema Kováčiková. Jana Belašišová, kruž od diáry. Čítalo si slnko zlaté od vetríka list, že musí dnes na oblohu zášťa zráda prísť. Srdiečko dnes rozriada sa, zvedrozo krágy, odrazu vetrík podal kružo pani Jary. Teraz poprosím Samuela Kováčika. Jana Belašičová, Merkolovina, prečo ma ten snehoviači miesto nosa mrkvičku? Mrkvičku mu priniesol smelý tak okožičku. Povedal mu snehoviačik, ja mám mrkvi dosť. Náči jednu peknú mrkvu na tvoj nový nos. A posledná z tejto kategórie Eliška Krchová. Elena Čepčíková, Národný deň detí, na svete je veľa detí a na všetkých slnko svieti a každý si to si želá, aby slnka bolo veľa. Nech sa smeje mamke tvári, aby deti živí mieli. Naplaudveli, aby deti živí mieli. Slnko, pošta zlata, plichla psov i pledievčata, pozdravinie celým svetom, bielým, čiernym, žltým deťom.
Prechádzame na druhú kategóriu, 5 až 6 rokov. A ako prvý sa nám predstaví Zdenko Kraus. Jana Bariová, mamka. Ráno vôňa do izby, mamičky na vojde. Tedy viem, že do školy o chvíľu sa spojdem. Šav si je vyťahne, povie, dobré ránko. Takto každý školský deň začína sa s mamkou. Raňajky mám na stole, čakajú ma ráno. V škole chutná 10. Zas ma spojí s mamou. A keď im pred spaním dá boštík na môj nos, tedy viem, že mamke som vždy len na radosť. Ďalší ide Richard Minčič. Viera Veselická o 12 mesiačikoch. V januári von ťa láka, postavíš si snehujaka. Február ako ďalší z radu, bielou pelinkou prikryje záhradu. Marec je i mladší brat, je so Snežienkou kamarát. Apríl v tvári sa nerozhodne, s počasím sa nedohodne. V máji je už všetko jasné, nad rozkvitnutou krásou každý žasne. Jún je v dobrej nálade, že je ďalší na rade. S bratom Júlom veselo, užili si kúpania, koľko sa im zachcelo. August tých dvoch stále kára, zahála, kto nezavára. A september, pán dôležitý, do školy sa hneď vychytí. Bez neho október samotár, vybral sa s farbičkami za chotár a za ním v hrubom kabáte november skacká po blate. Posledný prichádza december, v noši má Vianoce a mier. Teraz poprosím Amáliu Annu Kováčikovú. Elena Čepčeková, Leporelo. Včera ráno naša Ela nakúkla do Leporela a tak celkom na krajíčku nariekala myška kríčku. Prečo plačeš, myška siva, či sa ti zle knižke býva? Máš tu slnko, máš tu trávu, keď ti kvitne na hlavu. Kocúmuro, na nej malej myške slzy kanú, len si pozri druhú stranu. Kocúmuro, na nej býva, ustavične sem sa díva. No a z knižky beda, nejako sa utiec nedá. Dobré srdce mala Ela, chytro myške pomoc chcela. Vytrhla tú stránku s múrom, čo striehol pod sivým múrom. Musíš, Múrko, zvon tej knižky, lebo sa ťa boja myšky. Mama, hoci nie je malá, myšičky žiaľ nezbadala. Hnevá sa na svoju Elu, že ničila knižku celú. Ďalšia bude Lucia Ševčíková. Petra Jurečková, naše dobré ráno. Dobré ráno, milé deti. Slniečko dnes na nás svieti. Aký bude dnešný deň? Splní sa nám dáky sen. Zábavy nás kopec čaká, práca tá nás nevyláka. Najlepšie ako len vieme, každú prácu odvedíme. V našej triede celý čas, kamarády, každý z nás. Dnes to všetkým ukážeme, dohodnúť sa dokážeme. Po celý deň, v každej chvíli, budeme dnes k sebe milí. Sme už veľkí škôlkári, nás sa to dnes podarí. Očka, uška, telo, hlava, poslúchať nás neprestáva.
Zavoláme ho, hej, dnes nás čaká pekný deň. Teraz poprosím Lauru Kramárovú. Jana Belešičová, hladný slov, nemotorný ťažký slov, máva dlhým chobotom. Záväzok si dáva dnes, že už bude menej jesť. Obed bude polievočka, na večeru trochu počkám. Zamyslí sa chvíľku iba, večera by bola chyba. Chcem byť chudý ako bič, na večeru nezjem nič. V tom začuje hlasy známe, Bimbovie znajebo dáme. Stále má hladný náso, už nám máva chobotom. Laňajky slon obzerá, omrvinky pozbierá. Koláčiky rýchlo ráta, chudnúť začnem asi zajtra. Jana Belašičová, polievka. Pozvala raz Micka hneď, Múrka rovno na obed. Múrko ten sa v hanbe zvrta, strachu na hlas takto húta. Na čo by si Micka milá pre mňa hrnce zašpinila? Micka mu však sama vraví, polievku, že aspoň spraví. Varí Micka, predsa varí, polievočka sa jej darí. Vezme trochu na lžičku, ochutná ju na jazyčku, trošku soli by to chcelo, povie mačka Micka smelo. Hneď tam sípe za lžičku, pridá ešte polovičku. Zeleninka, tá je zdravá, do hrnca ju Micka dáva. Vezme trochu na lyžičku, ochutná ju na jazyčku, trošku soli by to chcelo, povie mačka Micka smelo. Hneď tam sípe za lyžičku, pridá ešte polovičku. Múrko k stolu zrazu sadá, hneď solničku prázdnu zbadá. Usmeje sa, povie hneď, že sa teší na obed. Polievočku nahlas chlípe, ako si ho zrazu štípe. Pozrie prísne na misu, spravila si slanicu. Jana. Choroba. Myška Hryska leží chorá, včera bola u doktora. Bolelo ju veľmi brúško, dnešný deň je pre mňa skúškou. Keď v posteli budem ležať, za pár dní vraj budem svieža. Vraví myška neposedná, hodina je dlhá jedna. No tú druhú ťažšie zvláda, v mysli skúša niečo hľadať. Pri tretej už sotva leží a tú štvrtú nevie prežiť. Keď uplynie i tá piatá, prestane to myška rátať. Pritom ani nezbadala, že chorobu prekonala. Je mi dobre, už som zdravá, vraví si, keď večer stáva. A kým príde za ňou mamka, po chorobe ani známka. Občas každý musí prežiť dni, keď doma chorý leží. Dobrá myseľ, čajík, oddych, pri chorobe sa to hodí. Dobre, takže teraz si vypočujete ďalšiu skupinu našich recitátorov a po nich bude následovať ďalší tanečný vstup starších dievčat s choreografiou Stratený čas a hneď po nej bude následovať 4. vetelková kategória. Ako prvého poprosím, aby sa nastúpil Tobias Pokus.
Jozef Tatár, povesť o Mošovskom kaštieli. Na hornej chodbe Mošovského kaštieľa stávali hodiny, veľké hotovíku z nábytku. Čo z toho, keď už pekných pár rokov nešli a nenašiel sa majster, čo by im život znovu daroval. Nezavádzali, nuž tam stáli. Raz pred polnocou ich začul správca týkať. Mári sa mi, či sa mi sníva. Prehadzoval sa zlostne na posteli a hodiny z chodby len tik, tak. Vyskočil preto z postele so sviečkou v ruke, odchýlil dvere, ach, to nie je možné. Zamrmlal a pre istotu sa uštipol na líce. Bodaj by aj nevyvaloval okale, keď Matoha v bielom šate do taktu tik, tak. Tancovala jedna noha tik, druhá zase tak. Joj, to bol hrozný tanec. Nestačila na pozeranie škára vo dverách. Zaškrípali, Matoha to začula a hýbaj v nohy. Nečakala, kým odbije polnoc. Správca za ňou stonal, vo chvíli bol celý kaštiel na nohách. Chyťte ju, kde, koho? Pýtali sa rozospaté služobne. Matohu, tam bežala. Všetci za ňou utekali, všetci poplach robili. Matohu nelapili, všetko prekútrali okrem barónovej komnaty. Nechceli ho o rozum na čisto pripraviť. Ďalšiu noc už sa správca nedal prekvapiť. Pripravil plán na zlápenie Matohy, rozostavil straže i šable i popchal do rúk a veru sa dočkali. Znova 5 minút pred polnocou začali hodiny týkať. Čert vie, kde sa vzala, opäť jej bolo do tanca. Jedna noha týk, druhá zase tak. Keď sa vytoncovala do vôle a hodiny odbili polnoc, správca vyskočil spoza kachlovej pece, kde na Matohu striehol. Už ťa mám, ty potvora, neujdeš mi do dvora. A to správca nemal skriknúť, lebo jej sám napovedal, kam má vzduchnúť. Preskočila oknu a skok na nadvorie kaštieľa. Ani dobatnúť ju nebolo. Nie to, aby sa po tom skoku dolamala. Ako si všetci mysleli, Matoha sa stratila v tmavom parku a viac sa v kaštieli neobjavila. Ani hodiny odtedy nezatýkali. Keď správcu niekto občas podpichol, ako to bolo s tou Matohou, veselo odvetil. Tancovať nevedela, no do hodín sa rozumela, to hej. Ako ďalšiu v tejto kategórii poprosím Zoju Bronišovu. Ľudmila Podjavorinská, čin, čin. Ráno. Raz za rána, sotva vstala, mamka či ma zobúdzala. Vstávaj, synku, hore sa, tata ide do lesa, ta s ním pôjdeš do horičky, dám ti žítka do kapsičky. Naučíš sa, čo on zná a čo vrabčiak vedieť má. Poznať hmyz a chrobáč všetku, zručne mušku laviť v letku, ba i chrústa tu i tu, keď si ho vie v úkrytu. Na bučine na imelu sedí chrústov ako čmelu. Na slniečku v povole napapáš sa do vôle. Nech si robí, čo chce, kde chce. Spal by ešte. Mne sa nechce. Však čo nájde po lese, nech mi domov donesie. Ach ty spachtoš, mama vraví. Mládenec, ľa silný, zdravý. To by bola pekná česť. Na piecku ti nosiť jesť. Od svitu už všetci vtáci na love sú abo v práci. Sused čvirik v poskoku, ľaľa, ľaľa, s krásnou čin, kúpe sa už v potoku. Čvirik s činkou, bude hádka, to je moja kamarátka. Počkaj, čvirik, ja ti dám, za uši ťa vytrhám. Skočil z pece, nezaveľa, letí k vode, ani strela, len do bitky boja, ach, ľudia moji, to je strach. Krista Bendová prekážka. Naša Evka, šumná dievka, ani žúžol, čierne oči, modrá mašľa vo vrkoči a tie líca, ako ruža rozvitá, k
Kto neverí, nech sa Tóna opýta. Tóno totiž nie je to len medzi nami, zalúbil sa. Ale prosím, súďte sami, kde len Evku z očí na nohu jej skočí. Zavrkoč ju kváka, buchnát na buchnát, ty taká a taká, je to láska? Snáď. Strašné city Tóna tríznia, vyhútuje to i to. Ako jej len lásku vyznať, prišiel na to, napísal to, lístok takýto. Milá Evička, ja som do teba zalúbený. Ja sa s tebou ožením. Napíš mi, či sa aj ty chceš so mnou oženiť. Pozdravuje ťa tvoj spolužiak Anton Kaleráb. Evka mala prečítala, pero vzala, napísala. Milý Tóno, kým sa nenaučíš pravopis, na svadbu ani len nepomysli. Pozdravuje ťa Eva Rúžová. Chodí Tónko ani obarený, tajne vzdycha, och tie ženy. Prezradím vám ale, že sa učí stále, aby zdolal gramatickú prekážku. Čo nespraví človek pre lásku? Pavol Štefánik, Snehulienka. Kráľovnej sa narodila dcéra sťasnech biela milá. Bola krásna, v páse tenká, nazvala ju Snehulienka. Ale tá hneď osirela, lebo mamka odumrela. A macocha v behom času závidela jej tú krásu. Iné nič jej nenapadlo, len si zastať pred zrkadlo. Vrav zrkadlo, kto tu žije, čo zo všetkých najkrajší je? Snehulienka, zašepkalo. To macochu rozhnevalo. Vyhnala ju do lesíka, nech si tam tá kráska vzliká. Žila v domci, blízko kríkov a s ňou 7 trpaslíkov. Macocha ju navštívila a jablčkom otrávila. Kráľovský syn zachránil ju, možno dodnes spolu žijú. Len macocha tú skázu vzala, keď na svadbe tancovala. Milan Rúfus, Zlatá muzika. Poletuje nad mestami zlatá muzika. Poletuje ako vtáča, srdce preniká. Ako husle, ako harfa, ako jasný zvon. Raduje sa, chúďa zlaté, že je chvíľu von. Že sa jej zas podarilo dostať z úkrytu, kde ju drží Ježibaba vo tme ukrytú. Aby ľuďom nenosila radosť po svete. Nuž je, chúďa, ako zviera v klietke zavreté. Ale teraz poletuje, spieva tralalá, lebo stará po obede s dievkou zaspala. Poletuje ako vtáča a sa veselí. Šuhaj baláš, dobrou zbraňou na ňu zacieli. Cieli, ale mimo. Do nej Bože chráň, kdeže by on do muziky lúčal svoju zbraň. Necieli jej do srdiečka, ani do čela, len tak, aby na chvíľočku krátko omdlela. Tak, aby sa chytiť dala húska divoká. Tak, aby mu padla k nohám z toho vysoka. Zablísklo sa, zahrmelo a už zakrátko túlila sa v jeho rukách ako vtáčatko. Neľakaj sa, moja zlatá, nekryže si tvár, zanesiem ťa dobrej panej na svadobný dar. Všetkým ľuďom budeš svietiť, moja kométa. Nebudeš viac ako zviera v klietke zavretá. Len si sa mi neudrela o tú tvrdú zem? Veď som iba za to strieľal, že ti dobre chcem. Poletuje nad mestami zlatá muzika. Poletuje ako vtáča, srdce preniká. Ako husle, ako harfa, ako jasný zvon. Pospevuje, raduje sa, že je z klietky von.
Pavol Jurka, chválenkár. V triede máme chválenkára, všetko videl, všade bol. Nikto nevie, či len tára, či je borec a či trol. Keď o niečom hovoríte, tak náš Boris vševedko reaguje okamžite. Má odpoveď na všetko. Od rána až do večera vraví, že je úžasný, silný, smelý, ako zviera, najmúdrejší, prekrásny. Vraj v nedeľu na futbale strelil 10 gólov, najlepší hráč vo finále. Len či to tak bolo. Raz sa bránil chuligánom, obrovskému húfu. Vyfackal ich, zviazal lanom, má čierny pás kung fu. Poňali sme podozrenie, že to nie je pravda. Vraj ho kung fu naučila tučná čínska panda. Tušenie nám potvrdila Halus číslo 12, že v sobotu 8:30 súrne letí na Mars. Už ho ani nevnímame, ide zdolať Everest. To sú iba bajky samé, vymýšľa si, ale fest. Kamoši dnes rozprávali a bude to presne tak, že mu nové meno dali. Od zajtra sa volá Chuck. Prečo sa mám volať Chuck, lamentuje Boris. Lebo taký super žiak musí byť Chuck Norris. Jana Barilová, Blúdisko. Náš ocko to prepískol, v záhrade má blúdisko. Samé stromy, kríky všade, máme prales na záhrade, dokonca aj po stene lezie čosi zelené. To je brečtan popínavý, dokonalú džunglu spravil. Kde si, hľadá mocka všade, cez šťavu na záhrade. Tu sa zrazu ozvú zvuky. Motiku mi daj do ruky, to zás ocko niečo sadí, čo by malo s džunglou ladiť. Ostružina malina, vraj sa dobre popína. Ja by som chcel, ocko zlatý, aby sa ten prales stratil. Ja chcem miesto blúdiska, mať tu detské ihriska. Ocko nechce počuť o tom. Kráľovstvo tu mám za plotom, je to moje veľké hobby. Ihriská tu neurobím, nešťastný som, krútim hlavou nad ockovou smutnou správou. Dostal som však nápad skvelý, za mamičkou i hneď trielim. Mamka moja, ja už viem, čo ockovi darujem. K meninám mu jasnačka, pôjde nová kosačka. Poslednú kategóriu máme za sebou. Ďakujem mladým recitátorom za ich umelecké prednesy a taktiež dievčatám za tanečné výstupy. Prišiel čas, aby sa porota išla poradiť a o malú chvíľku sa dozvieme o vyhodnotení našich súťažiacich. Dobre, ja vám ďakujem. Môžete za rodičmi už. Na druhú vekovú kategóriu 5 až 6 rokov a na treťom mieste sa nám umiestnila Mária Kosibová. Dobre, potom tu máme druhé miesto a na tom sa umiestnila Amália Anna Kováčiková. A nakoniec tu máme teda prvé miesto a tu si odnesie domov Zara Slížiková.
Bárborka Bronišová. Ďakujeme, môžete ísť s rodičmi a teda ideme na poslednú kategóriu, 4. A tam sa na 3. mieste umiestnila Emka Hurárová. Potom tu máme 2. miesto, na tom sa umiestnila Ema Baleková. A nakoniec, teda tu máme 1. miesto a tam sa umiestnila Bárborka Bronišová.